Ahojte, vítam vás pri ďalšom garážovskom videu. Ja viem, mal by som mať úsmev na tvári, že máme dva offroady v porovnávacom teste. A dopred chvíle som sa smial. Chcel som predbehnúť, že to nejde, akože mal som takýto zážitok z Nivy. A vošiel som na túto štrkovú cestu a ten úsmevčok ma prešiel. O Lade Nive môžete rozprávať, čo chcete, ale zrazu, keď vojdete na nerovnú cestu, tak zbadáte, po čom je v Turci borovička a čo je Niva. Nie je toto prvá nerovná cesta, po ktorej s Nivou idem, a to je neopísateľný pocit. Možno ja som tak nasiaknutý novými autami, ktoré dokážu mnohé, ktoré dokážu ísť 250 km za hodinu a prejdú touto cestou. Majú nenormálne urobený podvozok, tlmiče, ktoré zvládnu zákrutu 150-ke a aj tady to pôjdem tak rýchlo ako s Nivou. Ale Niva tu ide takto. Normálne mi naznačuje, že sensei, ja som bola narodená pre toto, toto je môj svet, toto milujem a tu chcem žiť. No a v tom dnešnom teste si my ideme tak trošku ukázať, aký je život s Nivou. A nie len s tou legendárnou, ale aj s tou najnovšou, s tým highlightom. No, dáme ručnú, no dopneme. Vašo, mám to nechať aj vychladiť, či to môžem vypnúť? Pokojne to môžeš vypnúť. Naľavo, jak Porsche. Ty, to ako keby som vo Fínsku zo sauny vystúpil vonku do snehu, lebo v Nive to je teplúčko, to kúri. No tak a čo si čakal od Nivy? A počúvaj, to by sa akože teraz nezopli tie Sahary, že keď som to vypol zapaľovanie? Nie, keď vypneš zapaľovanie, celé to stichne, celé sa to vypne a Sahary sa zase zapnú, až keď zapneš zapaľovanie. Nemusíš ani štartovať motor a už budú bežať Sahary. Do dnešného testu sme si doniesli dva kúsky, ktoré majú mnohé spoločné, ale nemôžeme povedať, že sú stejné autá. Nie, ani náhodou, vôbec. Ale zjednotili sme ich cenou, pretože ja mám Nivu Legend vo fullkovatej fullke. Tam sú elektrické okná, vyhrievanie sedadiel, elektrické nastavovanie spätných zrkadiel, čiže 4 kolesá, vlastne 5, lebo to má aj rezervu. Čiže ja mám naozaj fullku a sa pohybujem niekde okolo tých 17 000, Vašo? Tak, kým tvoja fullka sa pohybuje tesne pod 17, ja na 17 začínam. Ja mám základ, ale keby som to chcel vyskladať, mám auto za 22. Ja môžem mať navigáciu, multimediálny systém, cúvaciu kameru a podobne. Pohodlne sa usaďte, začína sa porovnávací test, ktorý vám rozhodne, či si kúpiť Nivu Legend alebo Nivu Travel. Poďme jazdiť. Vašo, ale Nivička si ide úplne s ľahkosťou, všetky tie nerovnosti. Aj tuto mám také rigole, v podstate žiadne kríženie náprav, kopírujem. Ono možno, keby si ten motor išiel s takou ľahkosťou, teda takto, ako ja mám 61,7, možno 8 kW, ale ja viem, na ceste mi to chýbalo ten výkon, tu ešte redukciu mám v zálohe, ale aj tak poviem pravdu, čakal som od tej 1.7i, takže aspoň na tých nižších prevodoch, že to tak ako trošku viac zaberie, no.
No, Rastík, ja som na tom ešte horšie. Ty máš aspoň režim plného výkonu. To znamená, že tebe pri plnom plyne otvoríš škrtiacu klapku a obohatí benzínovú zmes. Ja režim plného výkonu nemám. Ja otvorím škrtiacu klapku, ale stále idem na stechiometrických 14,7. Hej? No, a takže tebe to robí to isté, čo napríklad robí aj najnovší Hyundai 1.5 atmosférická 110 koňová. Aj ona obohacuje, len môj Travel proste neobohatí. Takže ja mám obohatený urán, ale tak teraz na jednotke to ide, ale toto má nie, že Hyundai vymoženosť, ale BMW vymoženosť, že podvozok je rýchlejší ako motor. Presne tak. Čím viac blatka, tým to bude lepšie. A v blate mi bude stačiť aj ten kruťak 130 Nm, možno 128,9. Závisí od podmienok. No, ale keď sa pozeráte na Nivu Legend a za ňou ide Niva Travel a dám vám otázku, ktoré z týchto dvoch aut je modernejšie, tak možno poviete Travel. Mám za to, že to tak nie je. Hoci Niva je rodák z roku 1977, to znamená, že sme súčasníci, to bol ten výborný ročník, možno preto mám Nivu rád. Ale zároveň som zaregistroval aspoň tak zľahka, vozil som sa, tie jej obdobia. Zažil som prvú Nivu, ktorá mala ešte talánske budíky. Zároveň som si vyskúšal tie Nivy v 90. rokoch a to bolo také veľmi nepodarené. Aj v Sovietskom zväze sa rozpadajúcom bola zlá situácia. Odzrkadľovalo sa to normálne na aute. A áno, neverili by ste, ja sedím v modernejšom aute, než je to za mnou. Koncepcia je v podstate stará. Vzadu tuhá náprava, vpredu nezávislé zavesenie kolies, ale ten diferák zadný len otočený na spiatočke. Je tu medzinápravový diferenciál a redukcia. To v princípe sa až tak nemení, ale sú tu detaily ako napríklad, že keby som menil vpredu kotúče, tak nemusím rozoberať celý náboj, už iba kotúče. Tie moderné riešenia sú tu a celkovo sa mi zdá aj Legend tak ako šmakovnejšie urobený. Zmenil sa od tých 90. rokov. Bol to pre mňa naozaj pozitívny šok. Ale to, že je to modernejšie auto, si nevymýšľam. Potvrdí vám to aj Vašo. A ten má čo do toho povedať, lebo má dve Nivy doma. Akurát ešte toto musím tu prekrížiť. No, toto bude výborný terénik. Čiže takto, jedna, dobre. Akurát tie páky sú po staru riešené. To znamená, že sú priamo na prevodovke. A prenášajú do kabíny tie zvuky z prevodovky, to krásne mravčanie. S tými pákami má Rasťo pravdu, v Traveli sú urobené trošku inak, ako to si povieme v osobitnom technickom videu. Ako vidíte, sú tu dve v Rasťovom Legende 3. Ono celkovo, aj keď sa toto auto tvári ako úplná novinka, v skutočnosti má 20 rokov. Prúsi ho začali robiť na prelome 1000 ročí. Najprv sa volalo Lada Niva 2 a potom po výrobe prvých 1000 kusov do toho vkročil General Motors a premenovalo sa to na ten známy Chevrolet Niva. Takže aj keď Rasťové auto vyzerá trošku staršie, v skutočnosti využíva viac novších komponentov a tých 20 rokov tohto auta by ste poznali aj na niektorých komponentoch pod kapotou. Keby ste otvorili kapotu, tak tam vidíte niektoré veci, ktoré pamätajú ešte Samaru, Ladu 110 alebo Prioru. Takže Rasťo má naozaj v detailoch novšie auto pod zadkom. Skôr ako prídeme k Peťovi Belkovi, tak pri tej pomalej jazde, ktorú si tak vychutnávam, normálne ma to baví, tak vám ukážem tie moderné prvky. Napríklad zoberte si také ovládanie kúrenia a ventilácie. Klik, klik, klik. To už tu nie sú žiadne lanovodíky. Pekne budeme ovládať servom, kde to fúka a vidíte, pomestilo sa to aj do takej krátkej prístrojovej dosky. Ako toto, keď som zbadal za dňa, tak mi normálne vyrazilo dých, ako je toto vypracované. To hovorím pri všetkej vážnosti. A mnohé dnešné autá s tými klavírovými piano black lakmi by si mohli zobrať z tohto vzor. No a tu máte dôkaz, že ja mám
plnkovatú plnku. Zadný stierač, zadné okno, ostrekovanie a ja počujem, ako sa tam tá voda dopravuje, ako to čerpadielko robí. Tu mám vyhrievanie zadného okna, tu mám výstražné smerovky, tu si môžem zapnúť klimatizáciu, keď zapnem ventiláciu. Tu mám uzatvorenú cirkuláciu vzduchu. Nemá kontrolu kvality, ale je tam. Tu môže byť v budúcnosti autorádio, ale predstavte si, že v tomto kokpite nemáte nič, čo by vás vyrušovalo. Tak ako si viem užiť tie moderné autá, tak normálne som aj z tohto nadšený a na prášky. No to je jedna nádhera a teraz to hovorím pri plnej vážnosti, mne sa tá konzola páči. Je pravda, že niektoré tie prvky, ktoré by tam mohli byť, sa presunuli tuto dozadu. Tu je vyhrievanie sedadiel vpredu, tu mám nastavovanie spätných zrkadiel, elektrické, a tu mám elektrické sťahovanie okien. Nemá vlastne, že celkové stiahnutie a polohovanie, dokonca ani to spätné zrkadlo nemá stmievanie, ale kto by vás kde v hore naháňal, svietil vám odzadu. Interiér sa mi páči, tak volant je taká klasika, asi by som si ho dal trošku obšiť. Je veľký, je to Niva, ale keď otáčate volantom, tak si neprerušíte nič žiadnymi tlačidlami. Páčky by sa mohli zlepšiť, ešte to ovládanie stieračov, ale vždy ich niekde hľadám, nehovoriac o smerovkách, tie sú také kratučké, že no chce to zvyk, chýbal mi napríklad trojblik, ja som zvyknutý, že cnk a nič, žiadny trojblik. Tu je zapínanie svetiel, to je tiež parádne vypracovaný vypínačík, prepínač, hmlovky predné, hmlovky zadné, čiže mám full výbavu a vypracovanie tej Nivy sa od 90. rokov prudko zmenilo. Vítajte späť v roku 2000, sme na palube Lady Nivy Travel. Tieto tvary sú povedomé každému, kto už mal Chevrolet Niva. Nezmenilo sa tu prakticky nič, ale na druhej strane tie plasty vôbec nevyzerajú zlé a čo sa mi páči, vôbec to auto vo vnútri nevrzgá. Ani keď tú Nivu torzne namáhate a všelijak sa jej krížia nápravy, jednoducho nevrzgá to. Mám pocit, že kvalita vypracovania je na veľmi slušnej úrovni a možno, že dokonca o niečo stúpla. Čo sa týka ergonómie, v zásade k tomu nemám nejaké veľké výhrady. Tlačidlá a ovládače sú známe všetkým, ktorí už kedysi jazdili v Ladách 110 v Kaline alebo v Priore. Luxusná verzia tu môže mať palubný počítač alebo teda monitor, dokonca cúvaciu kameru. Ovládanie multimediálneho systému sa v tom prípade nachádza aj tu dole pod rádiom. Inak, čo sa týka týchto tlačidiel, čo je zaujímavé, nie všetky sú voľné plôžky na chýbajúce tlačidlá. Niektoré, ako napríklad toto, je tu skrutka, ktorá slúži pri demontáži palubnej dosky aj pod týmto tlačidlom, hoci to tak nevyzerá. Hej. Verzie, ktoré majú klimatizáciu, majú aj klimatizovanú túto schránku, ktorá je inak dosť veľká, na rozdiel od starších Niv. Keď sme už pri tých rozdieloch, páči sa mi, že je tu ventilátor relatívne tichý, hej, samozrejme na pomery Nivy. V starých Nivách to bolo mnoho hlučnejšie. V Legende, ktorý má Rastio, je ten ventilátor trošku tichší, ale stále hlučnejší ako v tomto Traveli. Je to dané aj tým, že Travel má ventilátor kúrenia v rohu pod palubnou doskou, je relatívne dobre odizolovaný. Keď sme pri hluku, taktiež hlučnosť od medzinápravovej prevodovky je tu nižšia, pretože pod tunelom je dodatočná izolácia. Tá v starom Legende nie je. Takže okrem toho, že ten Legend hvízda kvôli tomu, že má teda 3 páky a slúžia ako zvukovody, toto je navyše, okrem toho, že má iný ten mechanizmus, tak je to aj lepšie odtlmené. Rozdielom je tiež naklápanie vonkajších svetiel. V starých Ladách to bolo cez hydrokorektor, ktorý dlho nevydržal, kazil sa. Tu je to už normálne pomocou elektromotorov, tak ako to majú moderné autá. Takže keď to mám nejak zhrnúť, vôbec sa mi v tom aute nesedí zlé, cestuje sa v tom komfortne, sedadlá sú veľmi príjemné. Celkovo by som povedal, že to auto nie je vôbec zlé na dlhých cestách. Tak na dlhé cesty ako na dlhé cesty. Je pravda, že dnes to aj z Banskej Bystrice do Brezná cez Podbrezovú dosť dlho trvá. Ale rozhodne zase v teréne si viem predstaviť dlhočízne cesty. A čo sa týka výbavy,
Tú najväčšiu topku som si nechal teraz na príjazd k Peťovi Belkovi. Pozrite sa na palubnú dosku. Je nová, v podstate je to nejaký štýl, ako dobre, ale v strede vidíte displej. Nie je farebný, ale nie je bez palubného počítača, pretože ja si môžem takto ovládať, že ten trip, čo mám vynulovaný, je 161 km, 184 maniva najazdené, 13,6 V mám na batérii, 76 už iba dojazd. U Peťa Belka sme chceli zistiť, čo dokážu ruské stroje na prvomontážových pneumatikách. Vašou Travel mal obuté Barguziny a moja Niva Legend vyzerala na Pirelli imidžovejšie. Všetky autá, s ktorými sem človek ide, tak cvakajú, tu necvaká nič, iba jedna sedmička ťahá, ale pneumatika sa pomaličky chytá do toho. Kamaráde, Niva potrebuje plyn jednoznačne. No výborne, ja som ti to hovoril, plyn. No tak poď plynovať za mnou. Drž ho. Tak súvaj a daj viac plynu. Ale v tomto ako ten Legend bol fajn, aj keď mám lepšie pneumatiky, ale to už je záležitosť Legendu. Počkaj, aby som to ešte nevzdal. Či? Vidím, ako sa ten ňufák v spätnom zrkadle ukazuje, ale ej! Kamarát. Môžeš ísť, ja som ďaleko. Ej, Travel. Haha! Je to jasné, ak má Lada kolesá na zemi, vie si poradiť, a to sme ešte nevyužili inštitút medzinápravovej uzávierky. Keď sme ju zapli, jazdenie v blate bolo ešte suverénnejšie. Inak v takomto daždi a v takomto blate som tu nikdy nebol. Prvé dojmy boli výborné, najmä krátky rázvor sa na terénnych vlnách osvedčil. Toto je normálne La Bouche be my lover. Výborné je to. Toto je prostredie, ktoré Niva miluje a dáva odvahu. Vašo, akú to má brodivosť? Keby si ju mal upravenú, máš 800 mm, ale inak 350. Tak nie je to také plné, idem skúsiť ten brod. Poď. Dobre, asi stojíš. Takto poďme rýchlo vyťahnuť. No. To je zlé, no. Budeme to musieť... Kde sa to otvára? Páčka za dverami vodičovými. Otvor vodičové dvere a na tej zadnej stene, vedľa zadného sedadla, je taká páčka. Tak, toto. Ale dobre. Počúvaj, tu je, pozri sa dáka jama, čo som nečakal. Však tu bolo vždy 35 cm vody. Pretiahni to cez to oko, toto, vieš ako? Tak to myslíš? Hej. No dobre, Vašo, skús ťahať. Dobre, zaber, ťahaj, nech to ide von. Ťahaj, Vašo, ťahaj. Už musíme výjsť. Drž ho. Ja tu mám veľa vody, ja som ťažký. Dobre, nič, počkaj, povol trošku. Alebo ide.
nevzdaj sa, Vašo, teraz. Dobre, vieš čo, trošku šklbni možno. Debil. Počkaj, ja to odľahčím trošku asi. Vidíš, ale to sú tie diery, kde vyteká voda. Ide to dobre, funguje to, ono v podstate, ale neviem, motor. Ináč takto voda vytečie, to je... Pane Bože, prečo som taký trpák? A tu je prvá fáza, sypanie si popola na hlavu. Iba do chvíle, kým nepríde prvé, ale... Ale... Sangyong tu bol a tak prešiel ako nič tou vodou. Presne, máme viníka, toto je on. V podstate ľahké SUV, ktoré tu malo trošku problém s krížením na blatovom podklade, ale barinou prešlo ako nič. A čiže to nemohlo tadeto vodu brať? A teraz prichádza fáza posmeľovania sa. Hovoríš, tu je sa, nie, Vašo? Vašo s umiestnením bešnorchlového sania nepotešil, tak radšej oslovím iného svedka udalosti, nech sa to riadne vyšetrí a rozhodne, či môžem naštartovať, alebo nie. A keď som zastal predkom, kde bola asi voda, Šulko? Šulková kamera ukázala 3 rôzne úrovne. Úroveň vody podнимается, úroveň vody падает a úroveň vody bez premien. Nie, neštartujem. No nič takto, hlavne by to bolo vyťahnuť, ale vyťahnuť, s čím to vyťahneme? Potrebujeme to kde vyťahnuť? No, hore dať, nech... Cez tieto kopce? No, som mal pocit, že sa utopím v Nive. Peťo, tu si? Že trošku sa nám asi utopilo auto, ako my sme ho vyťahli von, len nemáš dáky šraubová krížový? A rovno dones aj traktor, keď si už na telefóne, lebo toto je stav, v ktorom Niva nekúri a kúpanie vonku v októbri a v brezne už pomaly hraničí s otužovaním sa. Asi chápete, že Niva Legend opúšťa náš porovnávací test. A to skôr, než by zdolala belkové schody, na ktoré má ideálny rázvor. Nevediac, ako to dopadne, sme pre istotu vystrúhali záver. No jednoducho, aby bolo natočené. Avšak do sveta ruskej legendy sa začíname ponárať až teraz. Ponárať nie je asi ideálne slovo. Takto, v prvom rade vyhlasujem, že Nivu som neposlal do bažín flagrantne a hulvácky. Veď ako ma Tomáš Holý učil, zatvoril som si okná. Tiež mi hovoril, že do neznámeho brodu pomaly, alebo ideálne si odmerať hĺbku, aspoň palicou. No a to som urobil predtým, ako som tam vošiel so Sangyongom Korando. Toto je ten prútik, ktorým sme merali hĺbku brodu predtým, ako sme tam išli s Korandom. A vtedy mala lebka navodiť pocit nebezpečnosti brodu. A v podstate to bola iba mláčka. S gladiátorom som musel pridať a trošku zdramatizovať situáciu, aby to vyzeralo akčne. Lebo keď voda opadla, bola ledová tak do polovice kolies. V podstate s gladiátorom som sa tam rochnil ako hroch. Ani na trakciu nebolo dno bazéna nebezpečné, skôr naopak, išlo to ľahko. Napríklad, keď sme mali Outback, hladina sa mi zdala vyššie a predsa len nebol to offroad. Tak som nepokúšal a len na krajičku som jemne hryskal. Pri teste Nivy som podľa okraja bazéna usúdil, že teraz je tam menej vody než pri gladiátorovi. Tak som si dovolil ísť strmšie, aby to špliechalo. No a v tejto fáze nastal nečakaný moment. Bolo mi v milisekunde jasné, že je zle, tak som okamžite ubral a zastavil. Ešte vyberiem jednu scénu, kde je zrejmé, ako sme k Nivám pristupovali. Bol som pri bažine Land Rovera Defendera a Gladiátora. Viem, že je tam hlboké blato, ale Niva Legend bola novúčka a toto by bol záhul na jej šasi a najmä novúčičké leštené disky. Tak som to takto zhodnotil. Ja, ale nie, lebo by sme disky chytili. Nie, chlapi, ideme naspäť a normálne si urobíme strih. Tak kde bol vlastne problém a prečo mi voda siahala až po zvonce? Peťo Belko potom skonštatoval, že týždeň pred nami tu bola offroadová skupina na veľkých offroadoch s veľkými kolesami, so šnorchlami a tí sa hodne v bazéne vyhrali. No a asi ho značne prehlbili. Nuž, mal som pri príchode zaklopať, dať si kávičku a opýtať sa na možné zmeny. Nie, ja rovno po hlave dnu.
Väčšina nových moderných aut by bola po takomto pritopení zúfalo na totálku. A teda tento vnútorný pocit som mal aj pri Nive. Zavolali sme teda Jankovi Coriakovi, ktorý je najväčší Lada expert na Slovensku a pozná Lady do špiku skrutky. Natáčal s nami 2 dni pred týmto incidentom technické video. Odsúhlasil nám postup vykrútiť sviečky a pretočiť motor. Či sa tam nejaká kvapka dostala, alebo nie. No, tak sme vybrali Nivke sviečky. Teraz ešte ideme vybrať vzduchový filter, že náhodou, ak by tu niekde bolo kúsok vody, že aby to neglgalo. Aby bolo jasné, šraubovák sme potrebovali na otvorenie sania, aby sme zistili, či bol filter mokrý. Bol. Lebo ja som mal pocit, že mi zhaslo ubratím plynu. Ani kameraman Maroš veľa vody nečakal. Išiel na detail. Ja bežím na detail. Môžeš, skús. Môžem? Áno. Dobre. Tam bola asi voda. Hej. Čo rastík môj? Čo tam bolo? Ja som myslel, že kvapka vody sa tam... Choďte ďalej, no vyhodím to von. Dobre, ja si musím vypírať mobil. Nakoľko sa motor točil hladúčko, priateľ Janko Coriak na telefóne poradil. A teraz tam dajte sviečky a normálne naštartujte. Tak a to si vychutnajte v priamom prenose. Ako sa zachová Niva Legend po tom, čo prežila. Sú tam sviečky? Sviečky som dal. Aj si dal všetko? Aj som dal káble, tak ja neviem. Uvidíme, čo to urobí. Keď tak to aj potom vypí, hej, keby to nešlo moc dobre. Hej. No čo, Maroš? Teraz už nejdem tak blízko. Môj Nobek drží krásny. Tam nič nestalo. Hej, Jano by povedal, že už nešlo. V dielni Szilády Motorsport sa z Lady Nivy stala Jana Vodičková. A aj Mišo Sziládi na telefóne nám dával nádej. Rastík, nahaj to zohriať normálne na 90, čo aj 10-20 minút to budete zohrievať. A potom hej, normálne sa už chodíte na to previesť, to ak ti pôjde, že to nebude... Toto je fáza, v ktorej sa Niva oddeľuje od bežného automobilového sveta. Áno, je veľa aut, čo majú špičkovú elektroniku a zvládnu aj terén, ale po tejto udalosti by šli jednoducho búvať. Niva je na toto uspôsobená mechanikou, otvormi, plastami a najmä elektronikou, ktorej to neublíži. Inak povedané, teraz viem, že potom, ako sa sestričky vedia navzájom vyprostiť, stačí vybrať sviečky a ak si motor veľmi nelogol, dať ich naspäť a naštartovať. Samozrejme v Auto Extra v Zlatých Moravciach museli po našom incidente auto ošetriť a refreshnúť, teda vymeniť všetky náplne vrátane oleja v diferenciáloch. Dali aj nové niektoré tlmiace hmoty, auto kompletne vysušili a vystriekali aj dutiny, čo si už väčšinou robia majitelia nových Nív doma. Nechtiac sme tak otvorili 13. komnatu Legendy, ktorá ju odlišuje od dnešných bežných aut. A ako to býva, po búrke vyjde slnko a my sme ešte prevetrali aj Nivu Travel. A ako to dopadne, keď sú dvaja šoféry a jedno auto? Vašo, je to trošku užšie než šírka karoséria, ale dobre som kolesami, hej? Dobre si. Výborne. Okay. A ideme skúsiť prekrížiť nápravy, s rezervou. čo vlastne Travel by mal zvládnuť, ale... Tak, a teraz chcem prejsť na druhú stranu. A neviem, či sa dá čo aj zdvihne. Zatiaľ nie. Nič, to ide po zemi. A tu bežne jazdievam s SUVčkami a oni tu hneď akože podvihnú kolesa. Ona tú absenciu elektroniky nahrádza tým, že má kolesá na zemi. Má veľmi dobré prekríženie, najmä tá zadná tuhá náprava. No proste vitaj vo svete Lady Niva. No tak ešte tu som zvedavý, či tie nápravy ostanú na zemi. Ty vole. A toto je veľmi príjemné prekvapenie. Vašo, to má stále kolesá na zemi. Však samozrejme. No samozrejme, no, lebo... No, a teraz prídeme na... No. Aha. Dobre. No toto je to vlastne, kedy už absentuje elektronika, no. Tak. A keď nemáte trakčnú kontrolu, tak treba rozbeh a držať momentum. No, a ide. Aj dvoječkou, tady to, ojoj.
Tak a toto je údel nových kolegov v Garáž TV. Hlási sa k nám ešte niekto? No nič, idem ho počkať. Ja počkajte zase ten imobilizérik. To sú zvuky. No v každom prípade bol to zážitok. Ostalo mi niekoľko vecí, ktoré ešte musím zo seba vychrliť, lebo sú to prvé dojmy. No Travel som šoferoval prvýkrát v živote, Legend už nie, ale v takej verzii, aj keď som tomu Legendu dal za uši. Vašo, ty sa nachodíš v tej garáži, čo? Ti poviem. No, dizajnovo sa mi viac páči. Staré auto, isté však je, že ak niekto potrebuje byť stále v teréne a potrebuje tú 5-dverovú karosériu, sú tu isté výhody, no. To je fakt, ako keď to porovnám Legend a tento Travel, tak Legend je asi charizmatickejší z hľadiska dizajnu, ale toto je zase aerodynamickejšie a celé je to tichšie, komfortnejšie. Na tej ceste a v teréne to menej skáče, lebo je to ťažšie, má to dlhší rázvor. Má to určité výhody a viem si predstaviť, že niekomu toto auto môže vyhovovať o mnoho viac ako Legend. No ešte tak, aby sa splnilo očakávanie diváka, ale akože nastupovanie nie je zlé, tak miesto, hlboké sedenie to má, to je ako OK, aj nad hlavou je niečo, taktože toto je oproti tej krátkej Nive lepšie a zase mne sa 5-dverová Niva nepáči, to je hnusné. 5-dverový Legend myslím, hej? Takže toto je fajn, vzadu švihadla, toto sa ľahko umýva, to čo si hovoril o interiéri, to určite sa bude ľahko umývať, akurát tu nemám tie rebrá na odvetranie. Áno, to je dosť veľký rozdiel, lebo na Legende aj na starých Nivách si pamätáme, že tu bolo to odvetranie kabiny na cestĺpikoch. Tam taká zaujímavosť, keď si jazdil v teréne alebo po prašnej ceste, tak sa odporúčalo dať ventilátor na jednotku, aby tam bol nejaký pretlak. Keď si to neurobil, tak sa ti normálne víril prach do kabiny cez tie C-čka, hej? Cez tie stĺpiky, normálne cez tie mriežky. Toto má odvetranie normálne pri nárazníku dole, cez také klapky, takže to odvetranie kabiny je ako pri normálnom aute, hej? Tak tiež je rozdiel. Čiže v podstate normálne auto to už je. Dvere. To je veľký rozdiel, ako sa otvárajú. To trojdverové kombi SUV, ktoré predstavuje Legend, je iné. No a teraz, neviem, ja tu mám svoj top-topov v celom aute. Jednak, ako nečakane sú čalunené tie dvere. To je jedna nádhera. A tuto pozerám, že či to je vodečka stoličná, ale hej, to ti dá čo takvo tušlo, ostrekovať. Akože, ako je toto zabudované, ešte možno, že keby malo to nejakú takú prichytku, aby takto nepadal ten, ale je to veľmi inteligentný systém podľa mňa, pretože keď to máš vedené z nádobky v motorovom priestore, tak pri starších autách sa stáva, že je to, samozrejme je to vedené ponad okna alebo niekde v kabine, potom tá hadička sprie alebo je stará a striekaš vodu do kabiny. Tu sa to nemôže stať, lebo tu je to vlastne všetko len vo dverách, tak nevystriekaš si kabinu. A ono v podstate tak či tak tam idú káble, už tak to je OK. Plato je bez nejakého zdvíhania. Tam to OK. Hore je to uško praktické, aby si to zachytil. Ako kufor nie je veľký na 5-dverové auto, ale tak to nejakých 325 litrov. Je to krátky rázvor. Ja ešte, čo ma napadlo. Výhoda, zohol som sa po Travel a zadný diferák je odvetraný normálne hadičkou do vrchu. Aha. No, nie tak ako na Legende. Legenda má len taký ten pretlakový ventil a cez ten sa veľmi jednoducho dostane voda pri brodení. Hej? To znamená, že s rozhorúčeným diferenciálom, keď vletíš do brodu a chvíľku tam zotrváš, áno, tak si pod tlakom natiahne vodu. Kdežto tento Travel má hadičku a pod tlakom si natiahne len vzduch. Takže zase body pre Travel. Čiže s týmto sme mali zbrodiť. Áno. Ale jedno, čo som nevedel vyhodnotiť, a ty si sa s tým hĺbkovejšie zaoberal, bola spotreba, kdežto na Legende som mal paráda palubný počítačík, tuto nie je v tejto výbave? No, aj to je vlastne to, že Legend používa novšiu architektúru aj elektroniky a tá už má palubný počítač od Renaultu, respektíve koncernový palubný počítač, toto ešte nemá. Čo sa týka spotreby, ľudia, na diaľnici sme mali spotrebu približne 11 až 12 litrov, čo nie je úplne zle, ale ten motor si sadá, je relatívne surový a z mojej skúsenosti si dovolím povedať, že na diaľnici to bude brať okolo 10 litrov, keď sa ten motor dobre zabehne. Na normálnych cestách, na asfaltkách dokáže Travel jazdiť za 7-7,5 litra, aj keď to znie neuveriteľne, je to optimisticky nízke číslo, ale naozaj ten Travel
za to jazdí. No a keď ste v teréne, no tak to je od do, samozrejme, hej. Bežne 14-15 litrov to zoberie, lenže toľko berú aj veľké naftové offroady. Áno, čiže je to nejaký offroad, typ offroadu kompaktného, ľahkého, ktorý síce nie je úplne lacný, ako sme na úvod povedali, akoby najlacnejší, že to kúpiš za 5000 eur, tá predstava tu nie je. Akurát má to tú železnú mechaniku, ktorú SUVčka neposkytujú. Myslíš si, že by to dlho vydržalo na tých nespevnených cestách, ale takých tých ozajstnom teréne? Podľa mňa áno. Podľa mňa práve to je výhoda toho Travela, že sa dá trvalo používať ako keby v tom ťažšom teréne a ten mechanizmus pohonu sa neunaví tak ako pri tých SUVčkách alebo crossoveroch. Ja som rád, že sme sa dnešným porovnávacím testom pozreli trošku pod pokrievku značky Lada a hlavne jej offroadových dvoch verzií. Ja keby som si mal vybrať, možno by som si asi srdcom vyberal ten Legend, ten ma tak lákal. Druhá vec, že nejaké tie praktické prednosti v tomto prípade tu sú neodškriepiteľné. Tak, ja by som sa asi tiež priklonil k Legendu, ale len kvôli tomu, že mám slabosť na tie retro tvary, ale z toho racionálneho pohľadu mi Travel dáva trošku väčší význam. A inak s Vašom by sa dalo na tému Lada Niva, či už v akejkoľvek verzii, rozprávať hodiny a hodiny. A preto sme sa rozhodli, že urobíme pre vás ešte taký technický špeciál na tému Lada Niva s expertom. Akurát tým expertom nebude Vašo. Tak. Bude ním Jano Coriak zo spoločnosti Ladakor. A to je už iný fanatik do Lady. Ďakujeme, že ste sledovali tento porovnávací test. Nech mi je odpustené, čo som vykonal, ale nebolo to so zlým úmyslom. Ďakujeme za sledovanie. Ahojte. Čaute.